Takzvané depo električiek v Trenčianskej Teplej už poznačil zub času a preto je nutné postupne túto budovu opravovať. Tentokrát pristúpili k rekonštrukcii okenných priečelí. Za mnou môžete vidieť už krásny výsledok rekonštrukcie okien, ktorý sa mal realizovať už v roku 2019. Bohužiaľ za bývalého vedenia starostovania pani starostky sa to nezrealizovalo. Zrealizovalo sa to vlastne až po zvolení staronového pána starostu Bereca, ktorý sa teda tejto veci ujal a aj poslanecké zastupiteľstvo vlastne nám v tomto vyhovelo. Výsledok vidíte za nami, je to krásne zrealizovaná stavba. Toto je priečelie vlastne od strany Bratislavy. Začalo sa s touto rekonštrukciou na konci roku 2023, boli tam nejaké prieťahy, čo sa týka schvaľovania výberového konania a podobne. A teda vďaka počasiu, hovorím úvodzovka, vďaka počasiu, začali sme s výmenou 6. decembra na Mikuláša a tým, že sa nedalo teda pokračovať kvôli tomu počasiu, takže sa to dokončilo až na jar roku 2024. Financovaná táto strana bola z peňazí, ktoré obec získala od štátu. Bolo to myslím nejakých 89 000 eur, ktoré malo byť ako pôžička od štátu. Neskôr sa to stala nenávratná pôžička, takže prešla do rezervného fondu a teda táto časť bola z časti z tých peňazí vlastne zafinancovaná. Druhá časť, ku ktorej sa dostaneme neskôr, tá už je financovaná iným spôsobom. Aké boli vaše myšlienky, keď ste sa prvýkrát dozvedeli o tom, že by ste mali takúto zákazku vy pripravovať, zhotovovať? No, firma Elastic má 20-ročné skúsenosti s výrobou a montážou okien, dverí, rôznych fasád a presklení. No a pretože sme v minulosti získali tie skúsenosti pri výmene 7 a 11 poschodových budov, tak trošku s obavami sme sa prihlásili do súťaže na výmenu presklenia na DP v Trenčianskej Teplej. Čím bola táto výroba tých okien výnimočná pre vás? No, predovšetkým preto, že boli to okna oblúkové, jeden obrovský oblúk, ktorý bolo treba vymeniť a čo sme mali najviac obavy, boli piliere, ktoré boli na povrchu schátrané, podperné piliere, ktoré držali celú konštrukciu, ale naši technici prepočítali momenty dotrvačnosti a statiku, takže sme vyrobili nosníky, ktoré nám pomohli teda zabezpečiť stabilitu celého oblúku. Okna, ktoré sú teraz vyrobené z vašej strany, sú rozmerovo trošku iné, ako boli tie pôvodné. Z čoho ste vychádzali? No, robili sme ponuku na celú budovu depa a vychádzali sme z bočných okien, ktoré rozmerovo boli v súlade s oknami na oblúku. Tak išlo o to, aby aj ten pohľad vonkajší na budovu bol priateľný a nebol rušivý. Ako prebiehala výroba priamo u vás vo firme? Bola niečím tiež výnimočná? Museli ste sa na niečo pripravovať špeciálne? No, výroba bola náročná asi preto, že my nedokážeme vyrobiť oblúkové profily. Tie nám museli robiť v zahraničí, ale teda v Českej republike priamo, ale tie ostatné veci, čo sa týka skla, tie sme si vyrábali sami. A samozrejme všetko ostatné. Len oblúk nám vyrobili v Českej republike. Ako prebiehala komunikácia od začiatku medzi teda obcov Trenčianska Teplá, prostredníctvom teda Trešky, kde sa to nachádza, tie okná, až do toho roku 2024, ktorý máme teraz? My sme v podstate začali okná na Trenčku riešiť už pred 4 rokmi s pánom Nosalom, ale bolo to zastavené. Najskôr áno, potom nie, ale bolo to zastavené, takže sme na tom pracovali vlastne dvakrát. Druhýkrát sme teraz a stále sa to oddialovalo, až sa nám to nakoniec podarilo. Bola to pre vás výzva?
Určite áno, v nejakých veciach určite áno, ale tak bali sme sa, je to stará budova, ktoré sme sa všetci báli, ale nakoniec sme to zvládli. Tým, že tam bol teda odstup od teda začiatkov až po ten rok 2023 a 2024, ktorý máme, tak zmenilo sa tam niečo? Určite, cena je určite vyššia minimálne o 50%, keďže všetky vstupné materiály išli hore. Išla hore cena práce, takže je to o hodne drahšie, ako to bolo. Dá sa teraz povedať, že tým, že to je spravené, je to dobre spravené, je to pekné, podľa teda tých reakcií, ktoré máme, že sa tým budete môcť pochváliť? Tak dúfame, že áno, a dúfame, že sa podarí ešte aj druhá strana. No. Aká bola pre vás výzva spraviť napríklad šablónu na tieto okna? Tak ešte sme to nevyrábali, takýto produkt, že si musíme urobiť sami šablónu. Museli sme pošpekulovať, ako šablónu vyrobiť. Tak nás napadlo, že spravíme to z tvrdého veľkého kartónu. A vlastne museli sme sa tam na tú stenu s kolegom škrabať po rebrikoch. Bolo to náročné aj držať velikánsky kartón a vyriezať do neho ten nepravidelný radius, ktorý tam bol, ktorý vlastne robil celý ten problém. Keby to bolo pravidelný radius, tak to nie je problém odmerať a vypočítať si to. Potom, keď už ste mali zhotovenú teda tú šablónu, tak bolo už jednoduché alebo práve zložité to celé spraviť? Keď už bola šablóna spravená, museli sme profil poslať. My si tu neohýbame profily do firmy, kde nám to vlastne ohli a naspäť nám vrátili celý ten zvarenec. Ďalší problém nastal, k tomu sa nedal spraviť výrobný výkres, je tam veľa priečok, aby sa zachoval nejaký ten stav tej budovy. Tak vlastne ďalšia úloha bola výroba tých priečok, frezovanie, vymeranie, presné osadenie. Keď už prebiehali tie práce, ako ste ich potom už aj montovali z výroby a tak ďalej, tak čakali vás nejaké úskalia? No, tie úskalia nás čakali predovšetkým v tom, že sme mali obavy z tých stredových stĺpov alebo nosníkov, ktoré mali držať celý ten oblúk. Mali sme obavy z toho, že sa nám rozsypú, no ale mali sme pripravený aj variant v prípade, že by tie nosníky sa rozpadli, tak boli sme ich schopní nahradiť ocelovými. Teraz, keď už máte tie práce za sebou, to znamená, že jedna strana depa je už spravená. Dali by ste sa ešte aj na druhú stranu? No, myslím, že po týchto skúsenostiach už vieme postupy a možnosti aj to, čo nás očakáva, takže už by to bolo v celku jednoduché. Táto oprava bola veľmi nutná. Bol to vlastne havarijný stav, ktorý vznikol tým, že do budovy zatekalo dlhé roky a vlastne v roku 2014 došlo k oprave strechy, ktorú už zainvestoval vlastne obec ako nový vlastník objektu. A tým, že sa tá stavba začala vysušovať, tak samozrejme začala opadávať omietka vo veľkej miere a začali sa vysušovať aj vlastne tie spojivá medzi sklami, ktoré sú tu, lebo tá stavba, ktorá je za nami, nie je sklobetón, ktorý na prvý pohľad tak vyzerá, to sú to tie monolitické sklenené kocky, ale je to vlastne zasklievané vnútorná vonkajšia strana skla, alebo zasklievané v rámiku, ktorý sa nám rozpadával a tým pádom vypadávali tie skla von. Mohli padnúť z tej výšky 12 metrov na hocikoho z nás, z personálu, na návštevníkov, takže tá situácia bola veľmi vážna. Ako teda vidíme teraz tie vrtochy počasia, silné vetry a búrky, ktoré z ničoho nič prídu, teda mohli by spôsobiť veľkú katastrofu, tak sme veľmi radi, že tá oprava naozaj prebehla. Opravou priečelí budov by sme boli radi, keby investície do tejto budovy neskončili, ale pokračovalo by sa ďalej. Ako vidieť, potrebujú opravu aj tie bočné okná, samozrejme, že aj tie vypadávajú, nie sú až tak havarijnom stave, ako boli tie, ale samozrejme, roka na rok je to horšie a horšie, takže vypadávajú nám aj tie sklá a samozrejme opadáva omietka aj z boku. Čo sa týka tej budovy, je to budova, ktorá má už tento rok 71 rokov, takže má nárok na to, že už potrebuje naozaj opravy a boli by sme radi, keby sa tie opravy dali uskutočniť tak, aby to depo vyzeralo čo najviac k tomu, ako sa postavilo, čiže by slúžilo aj pre tie muzeálne účely, ale samozrejme, aby technicky vyhovovalo aj pre tie modernejšie účely oprav a teda servisov vozidiel.
Zhruba od 3. septembra, kedy sa ukončila 1. septembra prevádzka pravidelná električky, tak sme vlastne pristúpili k plánovanej oprave toho priečelia zo strany od Žiliny. Ako môžete vidieť, momentálne sa pracuje na výmene tých okien. Je to pomerne náročná výmena týchto okien, pretože, ako už spomínal aj pán starosta, pracuje sa vo výškach a to nie je jediná taká vec, ktorá je tu, ale ak môžete vidieť, je tu aj to trakčné vedenie, to sú tie troleje, ktoré električka potrebuje pre svoj pohyb a pre svoje jazdy a tie troleje sú vlastne naťahané, by som povedal, aj vo vnútri v depe. Takže pracovníci musia dávať veľký pozor, aby ho tie troleje nezachytili a samozrejme musíme dbať aj na tú bezpečnosť, aby tie troleje boli bezpečne vypnuté a teda aj bezpečne zaskratované, pretože môže sa v tých trolejoch naindukovať napätie z hlavnej tráte. Takže je to naozaj náročné na to, aby sme dbali stále na všetky tieto veci, ktoré sú okolo toho. Môžete sa pozrieť, že tie okná nie sú jednoduché vymeniť, pretože naozaj je to aj taká, som povedal, hrubá murárska práca, kde musia chytiť chlapi kladivo a vytlstie staré betonové, ktoré niekde ešte trošku držia, niekde už teda nedržia vôbec tie skla. A treba povedať, že tie nové plastové rámy, ktoré sa dávajú, tak nie je jednoduché do toho oblúku ohnúť a naozaj tá firma, ktorá nám realizuje vlastne tú výmenu, tak mala s tým dosť veľké problémy, aby teda zohnala firmu, ktorá dokáže tieto nepravidelné ohyby, pretože pravidelný ohyb vedia robiť, ale dosť je problém s týmito nepravidelnými ohybmi tých okien. Najprv to začali od hlavného mesta, aby to nám nevyčítali, je to pravda. Vlastne už 12. respektíve 13. rok sa trápime s touto krásnou budovou, pretože vážime si električku, ktorá mala nedávno 115. výročie od prvej jazdy a chceme, aby aj tá budova trošku vyzerala, takže minulého sme začali s tým čelom od Bratislavy, ako ste presne povedali, aby sa to dorobilo. Je to skutočne veľmi náročná robota, pretože sa to robí všetko na plošine, robí sa to vo výškach, robí sa to, kto robil takéto veci, tak vie si predstaviť, že z hľadiska bezpečnosti a ďalších vecí, ktoré treba, aby k tomu boli v tejto práci, čo sme museli zabezpečiť, ale to jedno čelo sa spravilo, teraz sa dorába druhé čelo, ktoré by malo byť, už sme v polovičke práce, ako tam vidieť za nami, čo je veľmi dôležité. No a vlastne ten cieľ bol taký, že z toho čela nám odpadávali sklené doštičky, ktoré sú tam. Nie je to s klobetom, ako sme si predstavovali a padá nám to na, nechcem povedať, že na hlavu, ale z hľadiska bezpečnosti a z hľadiska toho, že tu máme premávku a chodia tu aj deti, tak bolo nutné to opraviť. Takže nakoniec sme sa s poslancami obecného zastupiteľstva dohodli, že aj toto čelo sa teda opraví. Finančné prostriedky na to sme zo žiadneho Everfondu nezohnali, pretože ani sme nenašli nejaké takéto možnosti. Takže z obecných peňazí urobíme toto celé čelo, čo bude skoro 50 000 stať bez DPH. Takže sme radi, že to konečne bude hotové a treba tam špeciálne oblúky, treba tam oblúkové okná a všetky tieto veci k tomu. Takže nie je to jednoduché, ale hovorím, som rád, že to takto ide a že už sme v podstate za polovicou a že to bude hotové. Samotnou výmenou okenných tabúl a toho presklenia samozrejme tá rekonštrukcia toho priečela nekončí. Môžeme vidieť v súčasnom stave, že je osekaná pôvodná omietka, ktorá ešte bola na tej fasáde a predpripravené v spolupráci s pracovníkmi Železní Slovenskej republiky, ktorí majú na starosti túto energetiku, sa už demontovala pôvodná napájaca sústava alebo napájacie vedenie, ktoré viedlo nad bránami. Sú vidieť ešte také pôvodné skrutky, kotvy, na ktorých boli izolátory a teda to napájanie sa už počítalo s tým, že sa bude tá budova opravovať do takého stavu, aby tá fasáda mala už o tie izolátory menej, takže sa pôvodné napájanie trakčného vedenia na kolejisku depa Treš bolo zmenené a je napojené na trakčné podpery, ktoré môžete momentálne vidieť káblovým vedením. Samotná oprava omietky tohoto priečelia bude rozdelená na dve časti. Jedna časť bude, ako som hovoril, vrchná, to znamená okenná časť. A druhá časť bude tá nižšia, kde máme vstupné brány do depa pre kolejové vozidla. A tam sa budú riešiť hlavne teda tie nové zárubne, ktoré by mali byť pripevnené a budú vlastne slúžiť pre nové vráta, ktoré sa časom budú robiť. Sme veľmi radi, že sa tá realizácia uskutočňuje. Chcel by som poďakovať obci Trenčianska Tepla,
pretože vždy ďakujeme vlastne za prevádzku, hlavne samosprávnemu kraju, čo je určite správne, pretože bez financií by prevádzka elektricky nemohla byť. A toto vidí málo kto, že to zázemie stojí tiež kopu peňazí. Nie len to, že obec zadotuje do nás na tie energie, na to, aby sme si mohli zaplatiť tú prevádzku časť tejto nákladov, ale hlavne, aby teda to zázemie, tá električka mala, aby bolo bezpečné, aby bolo pekné tie priestory a hlavne, aby sa dali využívať tak, aby sme mohli tu tie údržby, prehliadky, kontroly tých električiek robiť. Takže veľmi veľká vďaka obci Trenčianska Tepla, pánovi starostovi, zastupiteľstvu za to, že sú teda naklonení a verím, že budeme pokračovať v tejto obnove akýmkoľvek spôsobom aj naďalej.